zrejme nie je úplne spokojný s tým, ako jeho mužstvo pracuje vo vlastnom obrannom pásme. Vysvetľoval to aj kapitánovi Vidovičovi. Ten bol v zostave kola toho uplynulého 10. spoločne s brankárom Kozelom z Humenného, ktorý vychytal čisté konto. Nahalkom z Považskej Bystrice, ktorý mal 4 asistencie. Haščákom z Popradu, ktorý k 4 asistenciám pridal ešte aj 2 góly. Zafaraleo z Humenného 2-1 a Kraut z Trebišova. Hetrikom bolo to inak najgólovejšie kolo v rámci tejto sezóny typu z SHL-ky. 52 gólov v 6 zápasoch a priemer takmer 8,7 gólu na zápas. Mali sme 12 gólové a prvý presný zásah prichádza aj teraz. Legalín otvára v 7. minúte. Skóre Skalica vedie 1-0. Pekne vyhraté vhadzovanie strela Švihom. Najjednoduchší gólový recept, keď ste už v útočnom pásme. Legalín nešpekuloval. A hoci proti nemu vystúpil jeden z domácich hráčov, tak bol tam neskoro a neskorý. Bol aj príchod Lápačky Patrika Andrísíka, ktorý nedokázal na túto rýchlu strelu Švihom zareagovať.